아, 저, 야. 같이 갔어. 응. 누나 사는 앞에지. Да, что там есть? За свежий настик там далее. А по виду, что там я так завал. На ЗОС. Я вам туда дома, это же один, что там будет крючку пьем. Один. Ой, ты раз указывай. А то слабо это лучше. Сори. Ты раз указывай, да что? Скуси запаловать. Tých 0,4 až 0,7. A vonku je stále 0, hej? Hej. Koľko je nebezpečné? Nad 200 by si mal už opustiť. Nejde. 50 začne pípať. Chlapka mať lidi. Prejdeme toto, či ne? A to nech zaval, no. Si si istý? Si svietil tam raz som? Hm. Zaval? Tak na to chcete pozrieť. No, také svetlo, že nedám na zálku. Vidíš? Je tam vzadu také jak zavalené. No. Dobre, ale či tam je? Neviem. Dobre, prinočne si to necháme. Čo? Čo ma potlačí naspäť po to, keď pôjdeme? Išlo by to, ne? Dobre, naspäť máme odvoz. Akurát som sa vedel, teraz preboril trošku. Naspäť máme odvoz, ne? Thank you.
Teraz sme prešli už dobrú diaľku. Brutálnu diaľku sme prešli už. Takže sú prepojené určite, vieš. Prepojené dve bane.